Milá mimovládka, nebolo by lepšie premenovať sa na úrad udávania nepohodlných, viac sa k tebe hodí. Dobrý deň, prajem. Úrad na ochranu oznamovateľov je štátna inštitúcia. Nepatríme do segmentu tretieho sektora, teda neštátnych mimovládnych organizácií. Boli sme zriadení zákonom Slovenskej republiky ešte v roku 2019. Sme tu pre všetkých, máme celoštátnu pôsobnosť a máme konkrétne právomoci, ktoré sú určené výlučne zákonom Slovenskej republiky. Neverte im, oni neochraňujú bežných ľudí. Zbytočný úrad. Úrad na ochranu oznamovateľov sa venuje naozaj každému podnetu, ktorý prichádza na úrad, či už cez písomné podania, náš online formulár a môžu sa na nás dokonca obrátiť aj anonymne. My si teda naozaj nevyberáme, komu poskytujeme poradenstvo, každý, kto tento problém, otázku, dilemu, kam podať, čo možno podať, ako oznámenie oproti spoločenskej činnosti, tak sa tomu venujeme. A zároveň treba podotknúť, že niektorí sa môžu cítiť dotknutí alebo sklamaní tým, že úrad v konkrétnom prípade práve jeho nekoná, ale to môže byť spôsobené aj tým, že nespĺňajú kritériá, že nejde o oznamovateľa, ktorý sa stretol s porušovaním zákona práve pri výkone svojej práce, čo je základná charakteristika oznámenia.